Ja, pantomima ekstremne pisanje. Mate Bohariki! Tak si podávajte a nalievajte. Tu je víno, tu je domáca, tu je zahraničná. Tiež domáca. A jedzte a pite. A mohol si zapnúť to svetlo. Hej, idem ho zapnúť. Idem ho zapnúť. No. No kto má pohárik? Tu. Domácu? Čo tak ja? Tak Ježiš, aký žochtár. Dobre, to stačí. Pohárik. Však ja nechcem. Kto ešte chce domácu? Kto chce nedomácu? Domácu, kto chce?